Do duše moderného muža dáva možnosť nahliadnúť komédia Panikári od fínskeho dramatika Miku Miliacha. Pod režisérskou taktovkou Svetozára Sprúšanského ju uviedlo divadlo Andreja Bagara v Nitre. Traja kamaráti strávia týždeň v jednom byte, odhalujú svoje starosti a fóbie a zisťujú, že všetci sú na pokraji nervového zrútenia. Je to veľmi vďačné, vtipné a divácky príťažlivé, keď sa traja chlapi zavrú v jednom byte, tam si zoberú zo pár fliaš a ohovárajú ženy. Hra hovorí o základných archetypálnych mužsko-ženských vzťahoch a aj témy a problémy súčasného muža v civilizačnom chaose a problémy krízy stredného veku rieši táto hra s nadhľadom. Vysoké očakávania, množstvo práce a neustály stres dostávajú troch mužov do stavu neustálej paniky. Dýchaj! Žalúdok mi pláva, mám pocit, že sa mi stvrkáva. Tvár! Tri postavy sú tam a každý má nejakú fóbiu a každý chce pomôcť tomu druhému a navzájom sa zistí, že len spoločnými silami sa to dá nejak dokázať. V živote to tak niekedy je, že človek si myslí, že má veľký problém a keď sa začne niekomu rozprávať a tak ten druhý človek pomaly vyberie nejaký ďalší problém a zistí, že ten jeho problém je vlastne úplne marginálny oproti tomu druhému. Páno, páno, sebe ukrývaš. Inscenovať komédiu je častokrát ťažšie, ako hovoriť z javiska o vážnych témach. Zdá sa, že dnešná veselá komédia s pesničkami zaujala divákov a užívali si ju aj tvorcovia. Inscenácia Panikári v divadle Andreja Bagara bola už 39. svetovou verziou úspešnej fínskej komédie. Filip Sorat, RTVS.